To, ako sa dnes pozeráme na tela v mode, zmenila jedna jediná modná prehliadka, o ktorej ste možno ani nikdy nepočuli. Poďme si dnes povedať viac o prehliadke Lumps and Bumps od Comme des Garçons. V 90. rokoch prevládali hlavne supermodelky a taktiež tam bola aj estetika ako napríklad heroin chic, čo v preklade znamenalo, že všetci mali dokonalé tela a to, že všetci boli štíhli, bola úplná norma. No a cez sezónu Spring Summer 1997, iba pár dní potom, čo sa konala prehliadka od Toma Forda pre Gucci, sa konala ešte jedna prehliadka. A konkrétne to bola prehliadka Body meets Dress, Dress meets Body od Comme des Garçons. Túto kolekciu vytvorila dizajnérka Rei Kawakubo a z ničoho nič sa na runway zjavili modelky, ktoré mali na sebe oblečenie, ktoré malo také veľmi divné tvary a veľmi netypické siluety. Boli dokonca až tak divné a až tak netypické, že v tej dobe sa tomu média úplne vysmiali a kritici rozprávali, že sa na to nepríjemne pozerá. A aj keď táto prehliadka v tej dobe nebola úplne pochopená, dnes sa na ňu pozeráme úplne inak, pretože má strašne veľké spektrum interpretácií. Tie interpretácie sú rôzne, od toho, že to bol nejaký ironický komentár na tú dobu, až po to, že to oblečenie sa stalo tým telom a to telo sa stalo tým oblečením. Pretože stále to telo je dominantné voči tomu oblečeniu, pretože oblečenie sa nám prispôsobuje na telo, lenže Rei Kawakubo úplne otočila túto teóriu a úplne to aj zničila. Ale je dobre povedať, že my úplne nevieme, čo táto show znamenala, pretože Rei nikdy nevysvetľuje svoje prehliadky a taktiež ona chce stále vytvoriť niečo nové, čiže my úplne nevieme, že čo to mohlo znamenať. Ale jednu vec vieme, a to je to, že to bola naozaj revolučná show a úplne zmenila vnímanie toho tela v móde až do dnes.